Čauky mňauky z Evas Myšík a dnes mám pre vás nachystanú opäť partiu zo šachového turnaja Open Dubravan 2022. Hral som čiernymi figurami proti Miroslavovi Chlebovi. S týmto hráčom som hral úplne prvýkrát, medzi nami bol rozdiel v ELE asi 400 bodov, teda pomerne veľký. Napriek tomu táto partia mala svoju zvláštnu dynamiku. Bola to posledná partia v turnaji a samozrejme mal som ambíciu vyhrať, aby som čo najlepšie v tomto turnaji skončil. Čo sa mi napokon podarilo, ale tá partia bola naozaj z môjho pohľadu pomerne šialená, ale poďme sa na ňu hneď v tejto chvíli pozrieť. Bielý začal ťahom E4, no a tak ako som spomínal, v každej partii som vlastne sa snažil zvoliť iný typ otvorenia, ako som hral v partiách predchádzajúcich, to znamená jednak, aby aj súperi sa možno nevedeli úplne na mňa nachystať, ale takisto, aby som si trošku tie šachy užil a vlastne v každej partii mohol tvoriť z niečoho iného. Zahral som teda C5, sicilskú obranu, prišlo C4, no a toto je taký zaujímavý typ otvorenia, to nazvem, ktorý z hodou okolností hrávam v opačnom garde, teda za bieleho. Takže som sa celkom ako keby potešil, pretože tu poznám, alebo dovolím si tvrdiť, že tu poznám nejaké také hlavné plány alebo myšlienky. Zahral som jazdec na C6, D3, E5, jazdec na C3, G6, jazdec na F3. A toto je z môjho pohľadu taký, nechcem povedať, že zlý ťah, ale povedal by som, že skôr ako keby menej cenný. Ten hlavný plán je tu práve stávanie takého domčeku G3, strelec na G2 a jazdec na E2. No a práve teda po jazdec na F3 mi bolo tak jasné, že možno strategicky ten biely úplne toto nemá toľkokrát obohraté, alebo to úplne, že tak dokonale nemusí poznať. Takže hovorím si, dobre, otvorenie by mohlo dopadnúť fajn. Prišlo strelec na G7, jazdec na B5, teda taký nenápadný výskok, odkiaľ mi chce dať šach. To samozrejme nemôžem dovoliť, takže prišlo jednoduché D6, H3, jazdec na GE7, strelec na E2, rošáda, jazdec na H2. Tu zrejme teda ten biely plánoval nejaký taký útok vlastne na tú moju rošádu. Toho sa v zásade ja nemusím v tejto chvíli obávať, aj keď teda toto je jeden z takých hlavných plánov vlastne toho bieleho. Pretože z nadej ústranu, ak by sa to centrum otvorilo, tak samozrejme ten bieleho kráľ ostáva v centre a tiež si musí položiť otázku, že čo tam chce robiť. No, v prvom kole som teda zahral A6, aby som vyhnal vlastne toho jazdca, ktorý mi tu trošku ako keby lezie na nervy v tom tábore, ale zároveň vlastne A6 patrí aj do tejto štruktúry, pretože čierny zároveň pripravuje ťah B5 a vlastne preraziť a otvoriť hru na dámskom krídle, čo je jeden takisto z hlavných plánov v tejto nejakej výstavbe. Prišlo jazdec na C3. No a tým, že jazdec ustúpil na H2, trošku taký veľmi, ja by som mu dal asi jeden otáznik tomuto ťahu, pretože vlastne teraz bezstresne ma púšťa do centra, čo som aj zahral jazdec na D4, a tým, že tu nie je ten jazdec, tak v podstate ani ja nemusím počítať s nejakými výmenami. No a máme ako keby hlavnú časť otvorenia za sebou, čierny má rošádu, má vlastne vyvinuté figury, okrem teda strelca na C8, ktorý ešte buď zvažuje či ísť na D7 a vybránil pole B5, alebo prípadne na E6, alebo po prípade po F5 môže vlastne aj na F5 niekedy dobrať. Zároveň má veľmi pekného centralizovaného jazdca v centre, takže ja som bol absolútne spokojný z tohto otvorenia. Bielý sa rozhodol zahrať malú rošádu, no a pokračoval som teda v tom svojom hlavnom pláne B5. Vzhľadom na to, že ten bielý vlastne zahral jazdec B5 a potom s ním išiel naspäť, tak si tu ako keby nenechal v zásobe, tak to poviem, v podstate taký ťah, ktorý môže blokovať práve ten postup B5, a to je ťah A4. No, mohol to zahrať miesto malej rošády, ale samozrejme potreboval sa nejakým spôsobom rozhodnúť. Prišlo veža na B1 s plánom teda do budúcnosti zahrať B4 a vlastne oponovať nejakému tomu útoku po tom B-čkovom stĺpci, a plus samozrejme preventívne tá veža aj odchádza z dlhej diagonály A1 H8, kde by ten strelec v prípade otvorenia tej diagonály mohol tú vežu niekedy ohrozovať. Jazdec EC6, to znamená, ten jazdec ako keby podporuje druhého jazdca, a v prípade
ak by napríklad ten biely sa rozhodol, že pôjde naspäť jazdcom na FTI, tak v podstate ja môžem toho jazdca vymeniť jedného za druhého a môj druhý jazdec automaticky môže opäť naskočiť práve na to veľmi pekné centrálne pole D4. Prišlo z LS na G4, teda biely hľadá ako keby cestu trošku sa uvoľniť, trošku sa rozviazať, chce to spraviť vlastne výmenou týchto bielopolných strelcov a zároveň teda uvoľňuje cestu aj prípadne dáme, ktorá niekedy by mohla vlastne po diagonále D1 H5 sa zapojiť do útoku. Takisto vlastne je tu príležitosť aj pre jazdca ísť na E2 a vlastne snažiť sa povymieňať toho centralizovaného jazdca na D4. No a tu som chvíľku ako keby rozmýšľal, že v podstate tak v úvodzovkách zadarmo takú výmenu ešte nechcem spraviť, pretože po výmene by v podstate do toho centra na to kráľovské krídlo mohol naskočiť jazdec, dokonca by to mohol zobrať aj pešiakom, čím by ako keby to čierneho kráľovského krídlo tak pomerne utlačil zrazu ten biely, no a to sa mi nepáčilo. Takže zahral som v podstate, nechcem povedať, že po dlhom rozmýšľaní, ale po nejakom zvažovaní pomerne rýchlo F5, čo mi hneď tak vrnklo do nosa, že toto by mohlo byť fajn. Jednak vlastne F5 sa v týchto štruktúrach hráva, to je prvá vec. A druhá vec, v podstate ja teraz hrajem ten ťah aj takzvané s tempom, lebo ohrozujem práve toho strelca na G4 a plus teda ešte navyše pre mňa aj zabraňujem tej výmene a takému ako keby uvoľneniu figur toho bieleho. Bielý sa rozhodol vymeniť GXF5. Tu teda čierny stojí pred otázkou, môže vlastne toho pešiaka zobrať jazdcom, strelcom, teoreticky aj vežou, ale to by nebolo moc výhodné, alebo pešiakom. No ale keďže som si povedal ten ťah dozadu, že vlastne nechcem vymieňať bieleho figury, pretože ich považujem za také trošku ako keby stiesnenejšie, tak jednoznačne voľba padla na toho pešiaka, pretože teraz opäť získavam tempo, nakoľko ten strelec je napadnutý, navyše čierny teda má obsadené pomerne aktívnejšie centrum. Daňou za to je, že jeho kráľ môže byť niekedy taký ako keby viacej odhalený. Prišlo strelec na F3, B4, teda som sa rozhodol ako keby to dámske krídlo zaštuplovať, a aby vlastne tam nemohol teraz ten biely vytvárať nejaké útoky, že on by zahral B4 a podobne, a aby sme sa mohli teda sústrediť ideálne na hru v centre, kde cítim ako keby tú svoju prevahu a práve tam som chcel sústrediť ten svoj útok. Išlo strelec na D5 šach, kráľ ustúpil, jazdec na E2. Toho jazdca teraz nemá nejakú cenu meniť, aj keď teda dáma by ho jednoducho zobrala a ja by som mohol naskočiť opäť na D4 a napadnúť tú dámu. To je síce všetko pekné a všetko pravda, ale v podstate keď ten biely bude mať záujem ako keby toho jazdca vymeniť, tak nech si on minie ten ťah na tú výmenu. Zahral som teraz taký možno na prvý pohľad zvláštny ťah veža na A7, ale je to v podstate také logické vyústenie toho, že odchádzam jednak z možného napadnutia tej veži na diagonále H1 A8 a plus tá veža teda smeruje aj v prípade potreby niekedy na F7, zdvojiť sa po F-stĺpci alebo na E7, prípadne vytvárať tlak na tom Ečkovom stĺpci, takže považujem to za taký univerzálny obrano-útočný do budúcna ťah. Dokonca niekedy tá väža môže ísť aj na G7 a odtiaľ to vlastne útočiť na toho bieleho kráľa, keby sa vymenila s čiernopolným strelcom. Vymenil toho jazdca, ja som ho teda teraz zobral, to znamená máme túto výmenu, o ktorej sme hovorili, s tým, že vlastne čiernemu zostáva ten centralizovaný jazdec v centre, napriek všetkému prišlo dáma H5. No a tu som zrazu, teraz sa poviem pravdu, tak nejak, nechcem povedať, že cítil nepríjemne, ale zrazu v podstate aj ten biely tu má nejaké svoje hrozby, strelec na H6, nejakým spôsobom to povymieňať. A zrazu pozerám na to a hľadal som ako keby nejakú tú výhodu, o ktorej som si myslel, že mám, ale nevedel som ju ako keby úplne ešte zhmotniť. Dobre, pozrel som sa na tú šachovnicu, hovorím si, ktorá moja figura stojí v podstate úplne v zásade najhoršie a nič nerobí. Jednoznačne je to ten strelec na C8.
a hľadal som mu lepšie miesto. Lepšie miesto z môjho pohľadu by bolo povedzme na E8, kde by vlastne tú dámu mohol vytlačiť a napadnúť, takže voľba padla na takýto jednoduchý ako keby presun toho strelca, preto strelec na D7, F4. Bielý sa tiež snaží otvoriť vlastne tú hru, rozbiť nejaké to moje pešiakové centrum. Strelec na E8, pokračujem vo svojom pláne, takže tú dámu z toho kráľovského krídla sa snažím čo najrýchlejšie odtiaľ dať preč. On z toho dámu teda utiekol, rozhodol sa ísť na D1, v podstate bolo to asi jediné pole, kde nejak tak rozumne mohol. Na G5 by to nedávalo asi veľký zmysel, lebo tam by som teda mohol tú dámu povedzme aj nejak kopnúť, napríklad strelcom na H6. OK, dáma na D1, strelec na F7. No ten strelec vlastne už splnil svoju úlohu a teraz som mu dal ako keby ďalšiu úlohu, a to je, že ja by som veľmi rád vlastne zautočil po tom G-čkovom stĺpci a mal povedzme veže na G8 a G7, ale ten bieleho strelec na D5 je teda jednoznačne najaktívnejšia figura bieleho. A preto som sa rozhodol, že ju chcem ako keby vymeniť, zlikvidovať. No a ten môj strelec vlastne splnil tú svoju úlohu číslo 1, že vystrnadil odtiaľ tú bieleho dámu a teraz v podstate sa snažím vytlačiť toho bielopolného strelca. Vymenil ju, väža AX F7, takže ten taký čiastočný plán je splnený, že vlastne tá väža z A8 sa presunula na F7 a je zrazu zdvojená. Jazdec na F3, samozrejme treba dať figury naspäť do hry. No a tu som teda špekuloval, že ako ďalej pokračovať v tej partii, lebo v podstate pri nejakých ďalších výmenách by som v podstate svoju výhodu svojím spôsobom stratil, alebo teda som nevedel ako keby nejak ďalej nájsť. A plus, pri výmene jazdcov sa mi tiež nepáčilo to, že na šachovnici by zostali čiernopolní strelci. No a zhodou okolností teda moji pešiaci sa nachádzajú na čiernych poliach, čo by v nejakej koncovke nemuselo byť úplne najšťastnejšie práve pre mňa, lebo vlastne ten bieleho strelec by veľmi ľahko vlastne tých pešiakov dokázal ohrozovať. Z toho titulu som sa rozhodol uhnúť jazdcom na E6 a nechať teda taký opar dymu nad tým, že čo sa bude ako keby diať. Svojím spôsobom som povedzme napadol aj toho pešiaka na E4. Ale bola to aj druhá možnosť, ktorú som zvažoval, ale napokon som ju vyhodnotil ako nie najlepšiu, ale potom v dodatočnej analýze to možno bolo aj lepšie, a to bol takýto prielom alebo postup vlastne tým pešiakom na E4. A iba teda ukážem kooperatívnu variantu, čo som niekde ako keby počítal, že toto by sa mohlo udiať, ale v podstate nevedel som to vyhodnotiť, že čo by sa mohlo stať ďalej, ale po nejakom povedzme B3, E3, G3, lebo teda ten pešiak bol napadnutý vežami, dáma na C8, teraz je vlastne napadnutý pešiak na H3, išlo by aj dáma na H5. Ten čierny má veľmi, veľmi takú, by som povedal, ambicióznu pozíciu a jeho pešiaci sú síce na čiernych poliach, ale všimnite si, že ten strelec vlastne toho bieleho, on sa nemá kam pohnúť veľmi, okrem teda B2. A plus tí pešiaci sú svojím spôsobom v podstate nachystaní, sú dvaja spojení voľní a už sú vlastne na 3. a 4. rade. Čo v prípade, že by sa im podarilo nejakým spôsobom posunúť aspoň o jednu radu, tak zrazu ten biely je vo veľkých problémoch. No ale toto hovorím, som nejak tak nevedel úplne vyhodnotiť, či by to bola naozaj výhoda pre mňa, alebo či by sa bielemu podarilo tých pešiakov nejakým spôsobom zlikvidovať a tým pádom by sa tá pozícia čierneho úplne osypala. Tak som sa rozhodol pre takú vyčkávajúcu stratégiu, a to, že ustúpi tým jazdcom na E6. Išlo jazdec na G5, teda ten biely naozaj trvá na tom, že chce toho jazdca vymeniť. Teraz sa už v podstate tomu ako keby neviem úplne vyhnúť, lebo mám napadnutú aj väžu, takže výmena jazdca. Dosiahol som aspoň to, že vlastne som mu zdvojil G-čkových pešiakov, no a tí moji pešiaci môžu, ja ich vyznačím takto červenou, môžu nejakým spôsobom teraz postupovať dopredu.
To som hneď aj spravil, išlo F4, aby som teda čo najviac obmedzil aktivitu toho čiernopoľného strelca bieleho. Išlo dáma G4, teda logicky sa snaží jednak hrať po bielých poliach, jednak aktivizovať tú dámu a hlavne teda sa snaží sa spraviť vlastne aj taký prielom tým G-čkovým pešiakom na G6, čím by vlastne ohrozil tú dámu toho pešiaka. A ten môj král vlastne bez toho aspoň háčkového pešiaka na H7 by zrazu zostal taký úplne sám a teda už by som sa o ňo začínal aj trošku báť. No a v tejto chvíli som teda opäť dlho rozmýšľal, lebo mal som tu ako keby viacero alternatív, zvažoval som niečo ako dáma F5, teda napadnúť toho pešiaka, teda veža F5 napadnúť toho pešiaka, ale to by stále tam asi fungovalo niečo na ten spôsob ako G6 a podobne. No a rozhodol som sa, že ako keby trošku okrením tú partiu a budem aj ja hrať vlastne tam, kde som aj zamýšľal hrať a veril som jednoducho tomu, že aj ten môj útok na toho bieleho kráľa môže byť úspešný. Zahral som teda D5 s tým, že ak by toho pešiaka vyhodil, tak samozrejme ja si aktivizujem dámu a už aj tá moja dáma a pozícia je zrazu veľmi, veľmi aktívna a nepríjemná. Išlo veža FD1. No a tu opäť teda hovorím si, že dobre. Čo som vlastne ako keby videl faktory a prečo som sa rozhodol tak, ako som sa rozhodol bolo. Ak by som zobral pešiaka, môžeme si ukázať kooperatívnu variantu, tak to mi veľmi nič nedáva, pretože zrazu mám ohrozenú dámu a tá väža je krytá väžou dámu. To znamená, že toto mi ako keby nič nedávalo žiadnu výhodu. Ale čo som si uvedomil je to, že vlastne väža na D1 momentálne nie je spojená s väžou na B1 práve kvôli tomu nevyvinutému strelcovi na C1 a ak by sa mi podarilo preušiť ako keby linku krytia vlastne tej väži, tak zrazu vlastne môžem vyhodiť toho pešiaka na C4 a tá pozícia bieleho sa úplne rozpadne. Toto bola idea, no a jediné ako vlastne preušiť tú linku medzi dámou a väžou bolo F3, čo som vlastne aj nejakým spôsobom bez, nechcem povedať dlhého počítania, ale tak nejak intuitívne teda zahral. No a teraz v podstate tá pozícia je taká naozaj, že veľmi, veľmi zaujímavá, lebo okrem toho, že ten pešiak prerušuje vlastne to krytie tej veži, tak zároveň sa snaží aj ako keby rozbiť ten kryt toho bieleho kráľa. A plus tu teda sú aj motívy, že ten pešiak môže niekedy postúpiť na čach a teda už bude na tej druhej rade, čo je veľmi, veľmi samozrejme nepríjemné. V tejto chvíli musím povedať, že sme sa obidvaja už dostávali aj do časovej tiesni, takže o to bolo celé nejaké rozhodovanie náročnejšie, ale teda bieli sa rozhodol vyhodiť centrálneho pešiaka, ja som ho vyhodil dámou, išlo dáma E4. Bieli podľa mňa sa veľmi dobre v tejto chvíli rozhodol, ja osobne som teda očakával, že pôjde možno to dámou na C4, ale teda išiel s ňou na E4. Myšlienka je jednoducho vymeniť dámy, aby teda sme sa dostali do nejakej koncovky a tú partiu už by sa nejak ako keby vyvíjal, ale taký ten hlavný tlak by vlastne opadol. Tomuto som sa samozrejme chcel vyhnúť, pretože tak som ako keby dúfal, alebo som niekde cítil v kostiach, že ak tie dámy nechám na šachovnici, tak tie moje útočné šance budú stále ako keby pomerne vysoké, ale samozrejme bola tam aj možnosť, že ja sa pomýlim a dopadne to v môj neprospech, ale to už je jednoduché riziko podnikania. Zobral som dámu pešiaka na A2, treba samozrejme niečo aj, jak sa hovorí, zobrať domov a teda tak či tak som chcel sa vyhnúť výmene dám. No a plus teda je napadnutá aj väža, veľmi jednoduché. On ustúpil strelcom na E3, s čím teda jednak napadol pešiaka, jednak si pokryl tie veže. No a v podstate zahral som tak akože nejak atempo, že zobral som toho pešiaka na G2 s prípadnými vlastne hrozbami aj veža na F1 šach, s tým, že prípadne potom dáma môže zobrať aj vežu na B1 a tak ďalej. Tej taktiky tam bolo strašne veľa, alebo takýchto motívov, nemal som ich úplne nejak spočítané, lebo hovorím, hrali sme už v zásade, sme mali každý možno minútu, alebo hrali sme na increment a v podstate tieto také, že ťažké rozhodnutia som sa snažil teda nechať na toho súpera. Ja som sa hlavne som čekoval, že či mi nehrozí nejaký
hlupý jednoťahový mat a podobné seandy, tomuto som sa chcel vyhnúť. No ale takéto počítanie, vlastne tým som chcel zaťažiť práve toho supera, kde som dúfal, že spraví nejakú chybu, ale hral veľmi presne, zoberal teda strelcom na takisto pešiaka na CP, čo je veľmi nepríjemné, lebo vlastne on mi teraz tiež ide povyberať všetkých tých pešiakov, plus mi teda napáda tú moju väžu na F8 a ja musím z toho slepca ako keby odísť. A plus ten jeho strelec zrazu sa veľmi dobre rozohral a na druhej strane môj strelec na G7 v podstate nemá žiadne pole, kde by mohol ísť. No a tu som teda rozmýšľal doslova, že mi zostalo asi 10 sekúnd na hodinách a mal som ako keby rôzne varianty. Počítal som väžu na F1 dačach, počítal som dokonca tú väžu na F8 aj nechať, že ju ako keby obetovať kvalitu za toho strelca. Ale ani s jedným riešením som nebol úplne spokojný. Potom som teda rozhodol, že zachovám ako keby tú materiálnu, nazvime to nejakú rovnováhu na šachovnici a že nedám mu tú kvalitu, nespravím ani nejaký záväzný ťah typu šach na F1, pretože to by v podstate bolo pre toho bieleho jednoduché rozhodovanie, že vlastne OK, tak asi vyhodí tú väžu, alebo proste to rozhodovanie je zrazu veľmi jednoduché, ak dáte konkrétny ťah typu šach a podobne, hej, že buď musí uhnúť, alebo niečo vyhodiť a podobne. A nechcel som dávať tomu bielemu vlastne možnosti ľahkých rozhodnutí, tak som sa rozhodol s tou väžou jednoducho ustúpiť, jednak na biele pole, jednak tak, aby som napadol toho strelca, teda že vytvorím nejakú hrozbu a zároveň ju dávam aj na voľný stĺpec, kde niekedy po C2 sa vlastne tá väža môže takýmto spôsobom z boku zapojiť naspäť do útoku. No a zároveň teda nechávame figúry na šachovnici a ten biely musí povedať, že čo a ako chce robiť. No a teraz na moje prekvapenie, ja som teda počítal s tým, že buď, že zrejme asi tým strelcom jednoducho vyhodí toho pešiaka na B4. S týmto som počítal, ale teda nevedel som úplne, že ako by som ďalej pokračoval zrejme asi možno tým väža na C2, čo som mal pôvodne v pláne. Ale on sa rozhodol teda zobrať toho pešiaka dámou. A toto bola podľa mňa taká akože že chyba, pretože v podstate dovolil moju dámu zrazu aktivizovať naspäť do centra, nakoľko tá jeho dáma už nestala na E4, nie je tu tá výmena. No a tým pádom vlastne, ja som to samozrejme atempo aj zahral, sa zrazu dostávam ako keby naspäť v úvodzovkách do hry, pretože jednak tá dáma je teraz centralizovaná, sú tu rôzne typy hrozieb, plus tá dáma ohrozuje aj priamo toho strelca, teda že ho môžem vyhodiť. No a to ťažisko tých problémov je zrazu na bielom, on zahral D4, ale tu už v podstate toto bola podľa mňa už ako keby konečná chyba, pretože zahral som dáma na F3, no a pred tým čiernym stoja proste rôzne problémy, povedal by som, že už doslova ako keby neriešiteľného charakteru, pretože hrozím napríklad zobrať pešiaka na H3 a potom dámou dať na H1 mat, takisto sú tu možnosti ako dáma F2 šach, dáma E3 šach, jednoducho je tu strašne veľa nepríjemností proti tomu bielemu kráľovi a ten biely naozaj v tejto chvíli už nemá rozumnú obranu a naozaj ten biely aj dlho rozmýšľal, že čo zahrá, no a napokon vypršal čas a teda partiu som v tomto momente vyhral na čas, ale ešte teda pri nejakej ďalšej analýze sme špekulovali, že možno by bolo najšikovnejšie vlastne vrátiť sa tou dámou bielou do toho tábora, ale to by takisto tomu bielemu nepomohlo, lebo jednoducho by som vyhodil pešiaka na H3, teraz rozím jednoťahovým matom, on by teda zlikvidoval pešiaka na G2, ale prišlo by veľmi jednoduché dáma na E3 šach. Všimnite si, ako tá väža z toho F-kového stĺpca, práve tá väža na F7, ktorú som tým takým zaujímavým manévrom A7 dostal na F7, vlastne toho kráľa blokuje, musel by ustúpiť na napríklad H1, no a prišlo by jednoduché väža na F4 vlastne s rozbou takéhoto šachu, čo je teda dosť nepríjemné. A po dáma H2 by som kľudne zahral, povedzme, vyhodil by som toho pešiaka. No a táto pozícia je v zásade už úplne pre toho bielého prehratá. Jednakže mu hrozia vlastne maty, jednakže niekedy v budúcnosti mu hrozí vlastne odchyt tej dámy a vlastne po aktivizácii toho čiernopoľného strelca tá pozícia sa už úplne rozpadne.
To znamená, že skončili sme v pozícii dáma na FTI, kde tomu bielemu vypršal čas. Bola to taká pre mňa celkom nevydrasajúca partia práve preto, že posledných asi 7 ťahov sme hrali v časovej tiesni a musel som tu spraviť teda také ťažké rozhodnutia z môjho pohľadu. A to najťažšie bolo, kedy som fakt rozmýšľal až do úplných posledných sekúnd, a to bolo v momente, kedy zahral alebo zobral tým strelcom na C5, že čo vlastne spraviť, lebo teraz tu opticky naozaj ten čierny má veľa dobrých možností, no a som rád, že som sa rozhodol pre to veža na C8 a dokonca aj počítač potvrdil, že to bolo ako keby najlepšie pokračovanie. No a potom teda tá partia už v podstate mala veľmi, veľmi rýchly priebeh až do toho dáma F3. No, čo z tejto partie sa môžeme poučiť? Určite to, že pokiaľ teda máte ten plán a to je nejaký prielom v tom centre, tak treba sa nejakým spôsobom toho plánu držať, samozrejme pokiaľ vám nehrozia nejaké maty, pretože ak by v podstate som sa toho plánu, poviem tak, že nedržal alebo ho opustil, a to bolo práve po dáma na G4, kedy som teda zahral to spomínané D5 pešiakom, ale zrazu by som tu začal možno ťahať vežou na F5 a podobne, tak zrazu by som ako keby pristúpil na tú hru toho bieleho a už by som sa sústredil iba na komplikácie, ktoré vytvára ten biely, pretože sám v zásade by som tu nemal žiadnu nejakú aktívnu hru. Preto považujem práve to D5 za taký akože správny postup, ktorý som zvolil a veľmi sa z neho teším, teda že vyšiel. No a možno aj ten biely tu, v tejto chvíli mal teda ako keby trvať na tom svojom pláne a zahrať ako keby G6. A tu by tá partia sa dostala do úplne, úplne iných dimenzií, ale v podstate on pristúpil na tú moju hru, zahral to veža D1 a snažil sa ako keby brániť tých pešiakov. No a v podstate tá partia sa zrazu dostala ako keby do tých mojich rúk a mohol som ju nejakým spôsobom kočírovať tam, kde som potreboval. To bola partia s Miroslavom Chlebom. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite odoberať, lajkovať, komentovať. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.